Tak ja vás všetkých znova vítam pri ďalšom pokračovaní Kerbal Space Program. A keďže v minulom dieli sme našli na našej planete Ketein, tak som postavil najprv toto lietadlo, aby sme sa k nemu dostali. Ale nešlo všetko podľa mojich predstav. Toto lietadlo má strašne veľkú spotrebu. Doletí tak pár kilometrov od dráhy. A nakoniec som zistil, že Ketein, ktorý sme našli na tejto planete, je vlastne pod vodou. A k tomu sa momentálne nemôžeme dostať. Takže v tejto časti vyšleme sondu na Moon a budeme sa snažiť naskenovať teda, kde sa Ketein nachádza tam. Ako vidíte, ešte som ani neodštartoval a už polka nádrže preč. Veľmi neefektívne lietadlo toto. Aj zdvih má strašne zlý, ledva som to dostal do vzduchu. Urobím asi len krátky prelet a otočku. Bolo vybavené to štyrmi Ketein tankami, konvertorom, ale aj detektorom Keteinu. V podstate všetko v jednom. Na nešťastie lietadla moc robiť neviem zatiaľ, takže neletelo tak, jak by som si predstavoval. Iž dám tú otočku. Ops. Čo už nám došlo palivo? Áno, no, super. Vo vedľajších tankoch nám došlo palivo, ešte ostáva nejaké palivo na aerospike motor, ale to nám asi tiež za chvíľku vypadne. Ja budem sa snažiť aspoň doplachtiť k pevnine a pristáť, zachrániť kerbíkov. Predsa len pri skúšaní tohto lietadla a jeho dizajnov ich zomrelo docela hodne. Dostanem sa aspoň. No, už sme prešli. Prešli sme o palivo. Niekde nič, sucho. Sucho, takže budeme musieť doplachtiť. Ale držíme sa vo vzduchu pomerne slušne. Hneď to môžeme asi aj odhodiť, tieto nádrže. Tak. Ostávajú nám tri kolečka, jedno, dve vzadu, jedno vpredu. A nie je moc šťastná kombinácia, tie zadne nemajú taký rozptýl medzi sebou, aby udržali to lietadlo stabilne na pristáne. No, uvidíme. No to som chcel, no skúšal som potom ešte jeden model, ktorý vám potom ukážem. Ten už bol oveľa efektívnejší. Doletel tam, kam som potreboval, na tie súradnice. Kontroloval som dve tie ložiska k toho Keteinu, ale boli všetko nad vodou. Nedá sa tam ťažiť, takže ďalší krok, pôjdeme na ostro, nebudeme už skúšať na našej planete, pôjdeme priamo na Moon a budeme sa snažiť vybudovať tam základňu, tak aby sme mohli ťažiť Ketein a potom ho pumpovať do iných plavidiel, urobiť tam orbitálnu stanicu, ale to všetko pekne postupne. V prvom rade musíme naskenovať, že kde sa nám ten Ketein nachádza na Múne. A počkaj, pristaneme? A pristali sme, no, a do prčíc. A držíme sa. Nech sa naklána, ne, sakra, ne, no. Ach bože, to na druhej strane ťažký. No jasne. Ježiš Maria. No, ale kerby si to prežili. Takže skoro úspech. Nič, ideme do našeho Space Centra.
A akože mám druhý model, ktorý som vyskúšal, ktorý bol o mnoho lepší. Tiež pomerne všetko v jednom, dal som pumpy keténové, ne pumpy, ale vrtáky na obidve strany, predný som mal iba na jednej a troška ma to ťahalo do strany. Máme tam skener, pumpy, konvertor. Asi som mal dať ešte troška viacej krídielok, alebo väčšie krídielka dopredu. Chýbajú nám tam dve pumpy na dve nádrže na ketén. Tak toto je pekne solidné lietadlo, s ktorým sa dá nájsť ketén a napumpovať, pretaviť zase do tekutého paliva a letieť ďalej. Ale ako vravím, našťastie není to kde ťažiť na domovskej planete. Takže toto je naša ďalšia verzia satelitu, ktorý bude skenovať mesiac. Je to tá istá verzia ako v predošlom videu, kde sme skenovali našu domovskú planetu. Ako vidíte, klasika, je tam všetko. Ešte som hľadal, či nemôžeme namontovať laser na túto sondu a postrieľať všetok bordel, čo nám lieta okolo cestou. Ale zdá sa, že ten laser, čo si ja pamätám, nemôžem ho nájsť momentálne. Sakra, kde to je? To som ešte myslel, že tam hodím na vrch ako efekt, alebo myslím, že to nie je k ničomu dobré, ale celkom sa mi to páči, niekde by som to mal použiť. Nemôžem nájsť ten laser. Pamätám si určite, že som videl súčiastku laser. Není ono. Tiež není ono. Niekde to tu bude, 100%. Pamätám si, nemám sklerózu ešte. Není ono, to není ono. Ja neviem, kde sa to zapatrošilo, to všetko z vozítok. Mimochodom všetky pluginy, ktoré použijem, linky budú v popise. A tu je ten laser, ja som vedel, že to tu niekde mám. Ale toto sa zdá byť, že to je na jedno vozítko, takže toto sem asi niekde nenamontujem. No čo som chcel povedať, že všetky pluginy, ktoré používam, budú aj s názvom v popise tohto videa, aby ste si ich mohli stiahnuť, keď chcete ich používať. Tak nič, no, použijeme len túto raketu a skener. Jediný rozdiel oproti tej predošlej, keďže ideme troška ďalej, pridal som solidné rakety ešte na boky, ktoré nám troška pomôžu sa dostať rýchlejšie hore. A to snáď bude aj OK. V tejto časti si aj pekne ukážeme, ako používať MechJab. Takže na štartovanie použijem Ascent Autopilot. Dám pekne orbit altitude 100 km. Žiadna inklinácia, čiže pôjdeme na rovni. Máme engage a space, to nás pekne odštartuje. Raketa je výborne stabilná. Ako prvé sa určite spotrebujú tie prídavné rakety na to tuhé palivo, tie na boku. Tak, pekne ich odhodíme. Dobre, to nám padne tam. Niko to nezabije, dúfam.
Ďalej máme rakety na tekuté palivo, prídavné, a tie dodávajú palivo aj do hlavného motora, toho v strede, tak ako sme to mali predtým. Zdá sa mi to byť ako najefektívnejšie využitie paliva, tým, že sa tie krajné spotrebujú čo najrýchlejšie a zbytočnú záťaž môžeme potom rýchlejšie odhodiť. Tam je vidieť MechJab, ktorý je na tom predposlednom kroku, ktorý potom budeme chcieť ešte nabúrať do mesiaca, aby nám zbytočne lietal bordel. Máme ho aj tak už strašne veľa všade. Niekde musím pohľadať ten laser alebo proste nejaký spôsob, ako vyčistiť od nepotrebných vecí orbit. Lebo pri snovačku jedného dňa sa zrazíme s niečím. To má sere. Momentálne teda robíme gravitačnú otočku. Dobre, odhodili sme, to sa už minulo všetko. To sa tam vykýbli. A ideme na hlavné 4 nádrže a jeden motor. Mali by sme mať dosť paliva, aby nás to dostalo na orbit Moonu. Tam sú tie naše dva satelity, ktoré sme predtým púšťali. Tam bolo presne tie, kde detekovalo ten ketein uprostred mora. Použijem MechJab na potom Rendezvous modul, tam si vybereme. Mimochodom, takto som hľadal, že kde pozícia na planete toho ketejnu z mapy, čo sme si zobrali, bolo tam, že čo hovorím po anglicky, nadmorská výška a či, áno, výška a šírka? Myslím, že to je ono. Latitude and longitude. Áno, výška, šírka. Normálne mi to vypadlo. Proste tie dve čísla, tie sme zadali hentam a už som lietal potom v kruhu a hľadal, že či sa približujem bližšie alebo podobne. Tak, teraz nás to pekne zaokrúhli nám to orbit. Dúfam, že sa nezrazíme so žiadnym bordelom. Všetky hneď tie časti, to sú vlastne tie kryty, ktoré ja tam používam, čo potom odstrelím. Dá sa to použiť aj bez toho, ale není to také efektné, typa jak z bondovky, keď sa to tak odpája. Dobre, vyposadám už autopilot na vzlet, zoberiem si Rendezvous modul a ešte by som tu mal Orbital Operations, to je ono. Vybereme si, že chceme ísť na Moon. Toto sa mení, záleží od toho, čo oblietate. Pokiaľ lietate už okolo Slnka, dostanete tam možnosti informácie, ako sa dostať k planetám. Tu si vyberieme ešte v Orbital Operation Trans, to je vlastne, aby nám to dalo prechod medzi tými planetami. Ja som si vyberal Moon, on to pekne zrýchlí na správny bod na svojej orbite, potom pridá a dostane nás na dráhu, kde sa môžeme spojiť už vlastne s mesiacom, teda s Moonom. Ale pravidlo platí tak, že keď sa chcete dostať na mesiac aj bez MechJabu, stačí mať orbit okolo rovníka a aby vám vychádzal takto, aby ste videli Moon ako vychádzať nad planetou, a vtedy spraviť treba zážeh v smere letu a v podstate by ste mali dostať trajektóriu, na ktorá sa bude pretínať s Moonom, kde vás už zachytí jeho gravitácia. Ako vidíte, teraz to robí automatický MechJab, autopilot, natočí sa v smere letu, zapne motor na plné pecky. Máme ešte dve paliva, teda dve nádrže plné paliva. Pekne nám to zvýši
našu orbitu. Niekde. Tak, o to potom, a perfektne. Teraz sa to vlastne vyplo. Prídeme zase na ručné ovládanie, kde zrýchlim čas, aby sme sa dostali až ku tomu vstupnému bodu, do, keď nás zachytí Moon. Treba byť opatrný, nedávať to úplne na maximálne zrýchlenie, lebo to prestrelíte a zase budete na tej fialovej orbite lietať dookola a niekedy vás to vystrelí úplne mimo do, aby budete lietať v orbit solárny. Tak, za chvíľu budem musieť spomaliť. Tak, počkám si na periapsis, stopnem to a teraz dám, že cirkulovať, tým sa nám pekne, čo to vlastne robí, je to, že zaokrúhli našu orbitu tak, aby bola na periapsis a apoapsis na rovnaké vzdialenosti. Čo to robí mechanicky, je, že sa natočí v protismere letu a začne brzdiť. Čiže keď to budete robiť aj bez mechjabu, normálne sa natočíte na tento krúžok, ktoré má také malé x-ko vnútri. Není to skoro vôbec vidieť, ale to ukazuje, že sa natáčate do protismeru letu. Čiže motorom napred, urobíte zážeh a vám to pekne spraví orbit okolo telesa, ktoré obiehate. Ale toto zaokrúhlenie. Vám to spraví pekne rovnomerne a ľahšie sa potom bude už približovať. Toto je náš satelit, ktorý som ja poslal z Korej pred týmto ako pokus. Použijem teraz warp na periapsis. Robí to, že vás proste warpne, použije zrýchlenie, teda až kým nepriete presne na ten bod, dá sa to robiť úplne to isté ručne, len to musíte sledovať. Tu teraz chcem znížiť, potom že aká je veľkosť, vzdialenosť od mesiaca má ten satelit. A ja by som išiel tak na 150 asi. To má 191. 180. Moment, tak musím to prehodiť takto na periapsis. Tak a to je vlastne zníženie toho druhého bodu. To si dáte, že v akej diaľke chcete mať ten druhý bod. Periapsis teda konkrétne teraz. Dáte burn a on to spraví už tú operáciu za vás. Je to v podstate natočenie sa zase v protismere letu, zbrzdenie, až kým periapsis nedosiahne tú výšku. Všetko sa dá robiť ručne, len to chce kopec praxe a šťastia. Tak, teraz sa asi warpnem na periapsis a zaokrúhlim, aby apoapsis bola v takej istej výške. Aby sme mali pekný krás, pekne orbit cirkulačný. Cirkulačný, ja som to podal dobre. Tak, ešte stále. No nič, dáme to zaokrúhliť. Zacirkulovať. A boha, čas som dobrý. Už tak mi vypadlo to slovo, nemohol som to vôbec povedať. Tak, to nám pekne na chvíľku sa natáčame. Jedno, čo som mal spraviť už konečne, namontovať tam tie RCS trysky na tento, na túto pohonnú jednotku, čo nám donáša tie satelity, lebo strašne pomaly sa točí. S tým RCS by to išlo o mnoho rýchlejšie. Tak, nemali by sme sa zraziť s ničím, asi, aj keď tam, hej, tá súčiastka, to je tuším súčiastka, to nebude satelit, s tým sme sa nemali zraziť. Sa to zdá, že to je blízko, ale to sú veľké vzdialenosti.
Takže natočím sa prograde v smere letu. Pomaly, ale isto. Tu tie arcie strisky fakt chýbajú. Pôjdem asi na slnečnú stranu, aby sme videli, čo sa deje. Preto len to bude lepší záber. Tak, zase sa natočíme na smere letu. Tak, a už asi nebudem ani vypúšťať až ďalšie satelity, keďže tieto majú jontový pohon, čiže na elektriku. Budem asi používať tieto, keď sa pôjdem na ďalší ten mesiac, čo je Minmus, tuším, tak použijem už tento satelit a z Moonu sa proste doletím na Minmus s tým jontovým ponohonom a budem skenovať tak. Taký je plán. Tak, zase máme krásne oddelenie. Tak. To už satelity dávame jak profesionáli. Rozložia sa nám naše svetelné články, teda panely. Prebieme sa na... Prepol som sa ináč hranatými zátvorkami, keď ste v blízkosti objektu, tak sa dá hranatými zátvorkami prepínať, nemusíte ísť na mapu. Natočím sa smere na planetu, teda najprv asi, aby som uhol so satelitom, lebo hento same sa už o sebe nebude točiť tak ľahko, aby som nenarazil do toho satelitu. Natočím sa smerom hore, aby som zmenil náš orbit, aj to troška zrýchlím za chvíľku, lebo na tom jontovom engine to ide jontovom motore to ide strašne pomaly, takže troška to zrýchlím, aby sme dostali polárny orbit. Tak, toto je teraz, nedá sa to zrýchliť priamo v hre. Toto je zrýchlené v editore, videoeditore. Nebudeme mať úplne ostrý polárny orbit, bude to taký jemnejší, jemne natočený. Tým pádom pokrieme troška rýchlejšie, okrem polov, lebo na tie sa nedostaneme, ale zbytok Moonu pokrieme rýchlejšie. To potom uvidíte v tej mape, že to neskenuje úplne všetko. Ale to nevadí, že KTM by mal byť o mnoho dostupnejší na týchto planetách ako na domovskej planete. Tak, na to čo sa nám ten orbit, už sme to mohli nehať aj takto, to bude ono. Tak, to máme fajný orbit. Tu som snažil prepnúť na tú pohonnú časť cez hranaté zátvorky, ale vôbec to nejde, už som ďaleko. Takže iba cez mapu sa dá prepnúť. Dvojklikom, tak. A ja tu budem teraz troška šaškovať, to asi prestrihnem, alebo zrýchlim, uvidím, aké to bude vyzerať. A proste napalím to s týmto do mesiaca, aby sa to zničilo, nezavadzalo nám to. Kontrola tohto je veľmi zlá, chýbajú tam tie trysky. No, som to preskočil, tak naprali sme to do mesiaca. Od troška bordelu menej na orbite. Skočíme späť na náš satelit. Toto sú tieto čiary z satelitu toho predošlého, testovacieho, z tohto. Ten má tiež taký krivý orbit a ako vidíte
je tam, je to také S-ko, kde vrchná časť nedosahuje úplne na vrch, lebo proste na poli sa to vôbec nedostane. Toto má troška ostrejší uhol, tak vidíte, že tie veľkosti sú troška iné a nedostane sa iba na menšiu časť, ale pritom rýchlejšie pokrie tú oblasť toho celého mesiaca. Dá sa to zrýchliť, to skenovanie, tak na maximálne 100 násobku. Keď to idete vyššie, tak už to začína troška blbnúť a robí to veľké rozostupy. Čiže toto je asi po takej pol hodinke skenovania. Ako vidíte, tých zelených bodiek je tam rozhodne viacej. Asi si kúknem nejaký seriál a nechám to bežať v pozadí. Uvidíme, ako to dopadne. Mal by nám to troška zhustnúť. Tak ja idem kúknúť Stargate, dopozerať DVDčka a za chvíľku sa vrátim. Uvidíme, ako to bude vyzerať. No, sme späť, takže je jasnejšie vidieť, ktoré časti teda obsahujú ketein. Toho zeleného je tam teda hodne. Rozmýšľam, že toto bolo z tej našej jednej sondy a zoberiem druhú sondu a tá nám urobí taký hustejší záznam viac okolo rovníka, teda v strede. Dám túto skenovať. Vypnem ten zvuk, nech nás to neruší a ideme si pozrieť ďalší časť Stargate a nechám to bežať v pozadí a potom sa k tomu vrátim. Takže sme späť, nám to zhustlo pekne, je jasnejšie vidieť a presnejšie, kde sú naše ložiska. Je dobre si to zapísať na papier, no môžeme prejsť myškou a zapísať si, požiadam bordel okolo tej planety, zapísať si, kde tieto ložiska sú, lebo pri ďalšom štarte, keď vypnete hru a zapnete, tak sa stratia tieto údaje, budete to musieť znova naskenovať. A niekedy je tam aj taký bug, že keď dáte quick save a quick load F5 a F9 tuším, tak sa môže dokonca tie ložiska úplne presunúť. Preto ja to hrám bez toho, bez ukladania. A aj keď zapnem hru na novo a je to táto mapa je čierna, že sa znova musí naskenovať, tie ložiska sú na tých miestach, kde ich naskenovalo teraz. Čiže v ďalšom dieli už v ďalšom dieli sa pokúsime teda dostať už rafinériu na povrch mesiaca a začať ťažiť ketein. Je to vlastne jeden z krokov až k našej orbitálnej stanici, ktorá bude pumpovať palivo pre naše lety ku hviezdám. Dobre, tak to bolo všetko pre túto časť a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšej. Nechajte koment, keď sa vám páčilo a aj čo sa vám nepáčilo, kľudne nechajte koment.